Dvakrát vás poprosím na ten bullet train. To je v pohodičke, ja pozývam aj na kino, aj na pukance. Koľko to bude? Dobrý deň, bude to 22.20. Tak sa podelíme, hej? Ja zoberiem film a ty zoberieš občerstvenie. Náhodou by nejaká zľavička nebola, napríklad študentský? Ja som si zabudol peňaženku, to je trapas, asi to budeš musieť zaplatiť. Ja som ti ju zobrala, videla som takú opustenú na stolíku, ale môžem zobrať občerstvenie. Tak ja si dám to veľké menu a aj načos a dve omáčky a aj cukríky mi zober, hej?